fajčovkám, dvojhodinovým cykpauzám a debatným krúžkom na pracovisku definitívne odzvonilo. Počul si už o čínskych hyperefektívnych továrniach bez svetiel, bez ľudí, plných robotov? Nepočul? V tom prípade je najvyšší čas na poradu vedenia. Tieto blackboxové fabriky sú naozaj skutočné a dokážu vyrábať viac ako jeden smartfón za sekundu. A teraz sa určite pýtate, čo to vlastne znamená? Je to jednoduché. Všetci sme pre spoločnosť je teda najvyšší čas zamyslieť sa, ako zdaniť robotov. Aby sa nám všetkým splnil náš najväčší sen. Nestávať do roboty, ale roboty budú makať na nás. A my budeme konečne celý rok dovolenkovať. Yeah, boy. Myslíte si, že toto všetko je jedna veľká fantasmagória a skrátka sú činnosti, ktoré nikdy nenahradia roboty? No okej. Napíšte mi do komentov, ktoré to sú a pravdu sa už čoskoro dozvieme.